Ahojte milí priatelia, dnes si poďme povedať niečo o retinole. Tak čo je retinol? Ako veľmi dobre viete, retinol je forma vitamínu A, patrí medzi retinoidy a je to ako keby taký anti-aging vitamín. Je veľmi obľúbený vo výživových doplnkoch, v dermatológii, ale aj v kozmetike. Ako funguje? Ako veľmi dobre viete, urýchľuje obnovu buniek, takisto zlepšuje textúru pokožky. A tým, že zlepšuje textúru pokožky, zjemňuje aj vrásky, ktoré sa na pokožke už nachádzajú. Takisto redukuje produkciu mazu a tým pádom redukuje tvorbu akné. Ale čo je najdôležitejšie, aktivuje produkciu kolagénu. Retinol a tvorba kolagénu. Retinol aktivuje fibroblasty. Fibroblasty sú bunky, ktoré produkujú kolagén. Takisto spomaľuje rozklad kolagénových vlákien a zlepšuje elasticitu pokožky. Pokiaľ chcete, aby vaša pokožka bola krásna aj mladá, aj vo vyššom veku, určite odporúčam zaradiť výživové doplnky, ktoré obsahujú práve retinol. Na stránke www.kingray.sk a hyaluron.sk nájdete novú radu od Swedish Nutra. Je to taká ružová rada, ktorá obsahuje 12500 mg kolagénu, takisto obsahuje kyselinu hyaluronovú a retinol. A nájdete ju buď v balení 10 kusov ampuliek, 20 kusov ampuliek alebo 30 kusov ampuliek. Naozaj vyskúšajte, pokiaľ chcete mať krásnu a mladú pleť aj vo vyššom veku, retinol je veľmi dôležitý a kombinácia práve kyseliny hyaluronovej, kolagénu a retinolu je ešte dôležitejšia. Ahojte.